Počúvate program kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Ako jeleň dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po Tebe, o Bože. Počúvate reláciu Živé vody. Mnohé metabolické, životne dôležité pochody v ľudskom organizme sú udržiavané v optimálnej rovnováhe pomocou tzv. Feedback mechanizmu, ktorý sa spúšťa, keď sa kriticky znížia hodnoty niektorých hormónov, enzymov. Tieto znížené hladiny sa určitým mechanizmom stávajú provokujúcim faktorom pre spätnú reťazovú reakciu, ktorej výsledkom je potom impuls pre ten konkrétny orgán, respektíve systém, na zvýšenie produkcie chýbajúceho enzýmu, hormónu. Ľudský organizmus charakterizujú zákonitosti a zmysluplnosť dejov. To isté platí aj o celom vesmíre. Je krásne a povzbudivé hľadať a objavovať často ťažko definovateľné, krehké súvislosti a zmyslplnosť v medziľudských vzťahoch, stretávaní sa a lúčení, krátkych dotykov a pohľadení, v slovách aj úsmevoch. Raz sme cestovali s manželkou na južnej Morave okolo Mikulova. Na jednom poli boli pri ceste dvaja muži, nakladali na traktorovú vlečku krásne, veľké, guľaté tekvice. Manželku napadlo, že by bolo dobre z takej tekvice pripraviť vnučke výzdobu. Zastavili sme sa a poprosili tých mužov, či by nám jednu tekvicu nepredali. Chceme našej vnučke urobiť jesennú výzdobu, určite bude mať z toho radosť. Jeden z mužov sa poponáhľal a z rozmoknutého poľa priniesol dve tekvice. Ešte ich aj poutieral od blata handrov. Manželka mu chcela zaplatiť a prehováral ho, aby jej urobil radosť a prijal odmenu. Muž odpovedal, že pre neho bude dostatočnou odmenou radosť našej vnučky. Púšťaj svoj chlieb po vode, lebo po mnohých dňoch ho nájdeš. Kazateľ 11.1. Prejav láskavosti, rozdávanie radosti majú tiež svoj feedback mechanizmus. Vyvolávajú spätný efekt. Často ťažko povedať, kto má väčšiu radosť. Obdarovaný či darujúci. V živote každého z nás je mnoho problémov a situácií, ktoré po prehodnotení môžeme jednou vetou charakterizovať, že v nich chýbala láska. Láska s jej prejavmi sa často vytráca zo súčasného, uponáhľaného a pretechnizovaného, úplne racionálneho sveta. Aj význam a chápanie slov sa zmenili. Mám dojem, že rozprávanie o láske vyvoláva u niektorých ľudí trpký úsmev. Skúsme sa aspoň na chvíľu zastaviť a trochu sa zamyslieť, čo sa vlastne vytratilo z nášho uponáhľaného a preracionalizovaného života. Pán Boh je láska. Je to krásna, výstižná,
a všetko zahrňujúca charakteristika. Láska je dobrotivá, láska je vždy pohotová pomôcť, láska všetko znesie. Láska je prívetivá, má vždy dobré slovo a pohľadenie, láska dokáže vytvoriť radosť a pokoj. Šťastný je ten, kto pôsobí pokoj, píše v Biblii. Je to len úžasne krátka chvíľa usmiať sa, pohľadiť, povedať láskavé slovo a výsledok je okamžitý. Radosť, povzbudenie a krásny celý deň. Otázka života a smrti bol titul starého anglického filmu z obdobia druhej svetovej vojny. Britského pilota zostrelili nad kanálom La Manche. Zachránil sa, ale s ťažkými poraneniami, ktorých výsledkom boli opakované stavy bezvedomia a až skoro klinickej smrti. V nemocnici vznikol medzi týmto pilotom a mladou ošetrovateľkou krásny vzťah lásky. V niektorých pasážach tohto filmu sa prelínali skutočné udalosti s fikciou. Fantastično? Či časť neskutočného deja tohto filmu sa odohrávalo na širokom schodisku smerujúcom do neba, po ktorom pilot pomaly vystupoval počas stavov bezvedomia. V nebi, ktoré bolo znázornené ako obrovský amfiteáter plný vojakov v uniformách od napoleonských vojen až po súčasné bitky, zasadal zvláštny tribunál. Mal rozhodnúť, či pilot zomrie, alebo má ešte žiť. Rozhodujúcim a víťazným argumentom, čiže otázkou života a smrti, bola láska mladej ošetrovateľky. Láska dokázala svojou úžasnou mocou zvrátiť moc smrti. A pilot sa na schodisku do neba otočil a schádzal pomaly dolu, späť na zem do života. Obávam sa, že sme sa už priveľmi vzdialili od krásnych hodnôt lásky. Všetky vlastnosti a prejavy lásky sú dnes prehlušené decibelmi hudby a slov o akejsi láske. Inflácia slov zakrýva nedostatok alebo neprítomnosť lásky. Inflácia slov je všeobecný jav. Politika je preplnená slovami, ktoré nič neznamenajú. Všetky médiá sú plné reklám, kde slovo väčšinou len veľmi málo zodpovedá skutočnosti. Inflácia slov prenikla do mnohých oblastí nášho života, žiaľ mnohokrát aj do duchovnej sféry. Presila a inflácia slov sa zmocňuje celého nášho života a tým sa skoro priamo úmerne zvyšuje aj kadencia či zrýchlenie rozprávania televíznych a rozhlasových hlásateľov a moderátorov. Vysielací čas je drahý a je preto potrebné do každej minúty vtesnať čím viac slov. Pred mnohými rokmi prišiel Exupéryho Malý princ k obchodníkovi, ktorý predával vylepšené tabletky proti smedu. Stačilo raz za týždeň zjesť jednu tabletku a človek nepociťoval potrebu napiť sa. Prečo to predávaš? Spýtal sa malý princ obchodníka. Je to veľká úspora času. Odborníci vypočítali, že tak sa ušetrí 53 minút za týždeň, odpovedal obchodník. A čo sa urobí s tými ušetrenými minútami? Každý s nimi urobí, čo chce. Keby som ja mal premárniť 53 minút, rozmýšľal malý princ, tak by som išiel cenkom pomaličky k studničke. Presíla slov a inflácia či znehodnocovanie slov.
týchto súvislostiach často spomínam na Anglicko a Angličanov so všetkými ich povahovými kladmi a aj komickosťou. V slávnych novinách The Times vychádzajú už viac ako 150 rokov, sú dodnes rubriky Home News a Overseas News, správy z domova a zámorské správy. Teda v Anglicku, ale už aj Belgicko a Francúzsko sú zámorské krajiny. Ešte majú aj inú kategorizáciu. Britain and rest of the world. Čiže Británia a zvyšok sveta. To je krásne a úsmevné. Angličania sa sami z toho smejú, ale v povedomí majú stále zafixovaný taký pocit splendid isolation, totiž o akejsi vznešenej osamotenosti svojej ostrovnej krajiny. Milujú dramatické kontrasty, kde sa môže realizovať ich historicky tradovaná strohosť slovného prejavu a akási mlčanlivá flegma. Klasickým reprezentantom tejto ich pestovanej historickej relikvie je stále udržiavaná románová legenda kedysi slávneho Orient Expressu Londýn, Viedeň, Belehrad, Istanbul. Snehobiele obrusy v jedálnom vozni, široký výber luxusných jedál, exkluzívne ročníky francúzskych vín, smokingy pánov a večerné róby dám. Za oknami prechádzajú krajiny s revolúciami, ozbrojení banditi, snehové záveje, medvedia vlci, púšť, lesk bohatstva a bieda žobrákov. Orient Express je súčasť britskej historickej sentimentality. V podobnej rovine je ich rituál odpoludnejšieho čaju. Tea time musí byť, aj keď je bombardovanie a delostrelecká paleba. Prales, tropický dážď, generálny štrajk. Tea time, čas pre čaj, je dogma, relikvia a dodnes ešte trochu udržiava historické sebavedomie Britov. Smejú sa sami zo seba, aj tomu Orient Expressu, aj Tea Time, ale pripúšťajú, že to má ešte stále niečo do seba. Napriek všetkým historickým smiešnostiam si stále udržiavajú a pestujú hodnotu slova. Neprávom sa Angličanom vyčíta, že nie sú priateľskí, že sú chladní. Výchová tradícia im imputovala, neprávom pripísala slovnú úspornosť citového života. V tejto súvislosti si veľmi často spomínam na jedného môjho veľmi dobrého priateľa v Anglicku. Pred viacerými rokmi sprevádzal svoju chromú manželku, ktorá po skončení jedného evangelizačného večera prejavila túžbu pomodliť sa spolu s kazateľom. Keď k nemu pristúpili, kazateľ sa opýtal môjho priateľa: "Vy len sprevádzate svoju manželku, však?" Priateľ mu odpovedal: "Nie len, a ja sám som prišiel. Not only, I am here even myself." To bolo jeho vyznanie. Žiadna iná proklamácia. Ale celý jeho ďalší život, naplnený šírením evanjelia, sa stal vyznaním a proklamáciou opravdivosti tohto jeho stručného vyznania. Apoštol Pavel krásne vymenúva, čo všetko je láska, čo láska robí a čo nerobí. Citujem. Láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá, nezávidí, láska sa nevystatuje a nenadúva. Nie je neslušná, nie je sebecká, nerozšľuje sa, nezmýšľa zle, neraduje sa neprávosti, ale sa teší s pravdou. Prvý list Korinťanom 13, verše 4 až 7. Dajme teda, prosím, šancu láske,
aby sa prejavila v nás. Potom bude každý deň radosťou pre nás aj pre každého, kto sa dotkne našej lásky.